Na dokonalej ceste za víťazstvom ju nič nezastaví. Evidentne ste slepí, je mi vás ľúto. Až na jednu 30-15 šťastnú náhodu. Potrebujete niečo? So zabudnutým hráčom. Ak trafíš, vyspím sa. Kirsten Dunst. Škoda, trochu pohybu by ti prospelo. A Paul Bettany. Hey! Lizzy sa teraz darí a nechcem, aby ju niečo rozptýľovalo. V ich najväčšej životnej hre. Bojíš sa, dievčaťa? Čo tu robíš? Ľudia sa občas zamilujú. Láska ide pri tenise, bokom. Divoká karta. V utorok o 20:25 na Pluske.